Ahojte, vítam vás pri prvom podcaste Slobodného fanúšika Šport bez cenzúry, bez PR-kecov, na rovinu, ale objektívne. Na začiatok by som chcel poďakovať tomuto štúdiu podcastovému DD Media Space za prenájom tohto priestoru. Budem to volať kotolňa, aby nám tu bolo veľmi, veľmi horúco. Mojím prvým hosťom bude Rado Ležovič, ikona televízie JOJ, dlhoročný moderátor. Rado, vítaj. Ahoj, ahoj. Takže na úvod by som sa ťa chcel opýtať. Chcel by som, aby ste vedeli ešte ľudia, budeme sa tu dneska baviť primárne o témach SFZ voľby, ktoré nás čakajú. Už zajtra o 12. hodine by sme mali vedieť výsledok volieb. Budeme sa baviť o barážových šanciach našej reprezentácie, či máme šancu postúpiť, nemáme. A preto som si pozval skvelého človeka na správnom mieste, moja krvná skupina Rado Ležovič. Takže Rado, poďme hneď na rovinu, opýtam sa ťa otázku, na ktorú môžeš odpovedať, nemusíš, nechám na teba. Je to dosť taká intimná otázka. Čo si dneska raňajkoval? Praženicu. Ale veľmi dietne, decentne, lebo večer som si dal fantastické koleno, takže bol som taký plný, že to bolo len tak. Dobre, na úvod by som povedal, že máme pred voľbami, zajtra o 12. budú voľby o prezidenta Slovenského futbalového zväzu a máme troch adeptov. Je ním pán Kováčik, ktorý je tu už 15 rokov, potom je tu pán Pálenčík, jeho taká pravá ruka by som povedal, a potom tretí je tam pán Filipov, tuším, že sa volá Filipkov, ktorý je za mňa taká veľká neznáma. Asi sa tam ide len možno, ako to povedať, pofotiť, pousmievať a možno si urobiť nejaký PR. Myslím, že k nemu sa ani netreba nejako vyjadrovať, tak si myslím, že to aj tak bude iba boj tých dvoch. Áno. Na úvod, keby si tak možno opísal svojimi slovami svoj taký názor na ten pohľad, že čo sa teraz deje ohľadom tej kauzy, ohľadom pána Kováčika, aké tam je napätie, taký svoj pohľad. Podvod. Stačí povedať jedno slovo, je to jeden obrovský podvod. Je to škandál, aký slovenský šport podľa mňa ešte ani nezažil. Tie obvinenia a už aj vyjadrenia rôznych ľudí, ale aj vrátane prezidenta Jana Kováčika sú nesmierne zvláštne, ale pritom sú až strašidelné. Ak by sa to potvrdilo, že svojím spôsobom sa na Slovenskom futbalovom zväze robilo priekupníctvo s mobilmi, tak bol by to brutálny škandál. A podvod je to v každom prípade. To sa určite potvrdí, že to je podvod. Akurát sa zistí, že kto podvádzal. Áno, veď práve prebiehajú nejaké konania, riešia to súdy, takže budeme mudrejší, ale ja používam takú obľúbenú vetu, že bez vetra sa ani lístok nepohne. Takže... No zvláštne sú už iba vyjadrenia zo zväzu, ktoré sa neustále menia. Áno. Už len to, lebo najprv popierali akýkoľvek iPhony, že by sa vlastne objednávali. Dnes už to netvrdia, že to tak nie je. Popierali, že by podpisovali nejaké ručenia. Dnes už tvrdia, že teda sú tam tie podpisy, ale tie ručenia majú byť iba, alebo bolo myslené, že sú iba do nejakých 100 000. Sami neustále zavádzajú, klamu a následne sa vlastne usvedčia z vlastných lží. Čiže je to pre mňa je to zvláštne a je to hanba. Je to pre celý slovenský futbal, je to jedna veľká hanba. Ale ja poviem tak, že kto sleduje pána Jana Kováčika a jeho život, tak to nemôže byť pre neho, pre tých ľudí to nemôže byť nejaké veľké prekvapenie. Áno, spomína sa jeho minulosť v Banskej Bystrici, keď tam bol, myslím, prezidentom, tiež tam nemajú na ňom moc pekné slova. Tak tam stačí povedať iba jedna vec. Už som to spomínal aj v našom podcaste Prvá liga s chalanmi, ktorý robíme, že to je podľa mňa svetová rarita, aby prezident Slovenského futbalového zväzu, keď sa dostane do funkcie, tak do roka alebo do 2 to bolo, jeho klub vlastne zbankrotuje. To sa podľa mňa nemôže stať ani v zaostalých krajinách. A to s takým spôsobom, že sa vlastne, aj keď prislúbil, lebo tie primátor z toho obdobia Banskej Bystrice to sám potvrdil, aj keď prislúbil pán Kováčik, že všetky dlhy urovná, tak samozrejme sa to nestalo. Následne sa môžeme baviť o krachu Forzy
a má to našľapnuté k tomu, že pán Kováčik ide nechať zbankrotovať ďalšiu veľkú inštitúciu, ale akože sorry, lebo tu už ide o slovenský futbal. Áno, presne, lebo aj v tom podcaste, čo robil Denník Šport, teraz som pozeral, vlastne ukázali tam tú zmluvu, ktorú podpísal notárom overenú, povedal, že áno, je to môj podpis, ale ja som to v živote nepodpisoval. Akože veľmi čudná vec. A vlastne ručia tam, aby sme ešte dovysvetlili celým majetkom podľa všetkého SFZ 30 miliónov eur, čiže... Tie zmluvy sú rôzne, aj tie vyjadrenia tých spoločností, ale preto vravím, že ako do nejakých detailov veľkých my zachádzať asi nemôžeme, lebo toto musia rozlusknúť polícia a súdy. Ale už len to, že sa tými machináciami zaoberá úbok, útvar boja pre organizovaný, alebo pre odhaľovanie korupcie. Ano. A pokiaľ mám informáciu, je tam teda samozrejme hlavný kontrolór z Ministerstva cestovného ruchu a športu, ano. Bývalý vyšetrovateľ, ale pokiaľ mám informáciu, tak sa vlastne teraz čerstvo objavili nové machinácie v rámci spoločnosti SFZ Marketing, najbližšieho partnera, ktorý tiež spadal priamo pod Jana Kováčika. A tam tiež sa proste odkrývajú také záležitosti, že neviem ako... Ja tomu vôbec nerozumiem, že teraz v tejto situácii sa dokáže Jan Kováčik vôbec postaviť a ísť kandidovať na prezidenta Slovenského futbalového zväzu. Čo je tá príčina, že proste nemá hanbu tam ísť opäť po 15 rokoch? Tak čo ti mám na to povedať? Poznáš ľudí, ktorí nemajú chrbtovú kosť, takže to je asi to, čo by som k tomu povedal. A kto podľa teba, keby si mal taký povedať svoj názor, kto vyhrá tie voľby? Po tomto všetkom, čo sa udialo. Koho si myslíš, že proste vyhrá? Ešte možno, že 2-3 dní dozadu by som povedal, že jednoznačne Jan Kováčik. Teraz sa to začína otáčať a ešte podľa všetkého nejaké teda tie odhalenia sa zverejnia. Áno. A je to teraz už len na delegátoch, ako sa rozhodnú, lebo pokiaľ viem, tá voľba by mala byť tajná. A ako náhle zvolia Jana Kováčika, tak budú mať absolútnu spoluzodpovednosť za totálny krach slovenského futbalu, ktorý ho čaká tak či tak. To už potvrdilo viacero ľudí aj znútra Slovenského futbalového zväzu, že či to bude s Janom Kováčikom alebo bez neho, ono to proste klakne. Áno, a to by som chcel nadviazať, že ak nedaj Bože nepostupíme na tie majstrovstvá sveta, naša reprezentácia, ide tam, keď postupíme, môžeme získať nejaké 8 alebo 9 miliónov, myslím, že to je. Také nejaké sumy sa zvyčajne ako vyplácajú. Čiže reálne, kebyže náhodou nepostupíme, je podľa teba reálne, že to proste teda celé padne? Že čo si majú ľudia pod tým predstaviť, že skrachuje zväz? Že prestanú hrať futbal, alebo reprezentácia skončí, alebo ako to? Povedzme čísla, ktoré boli spomenuté aj, čo si vravel o tom podcaste Denníka Šport, že kde sám Jan Kováčik potvrdil, že dlh momentálne Slovenského futbalového zväzu je vo výške 7 miliónov. Bavíme sa približne, ale toto povedal, túto sumu tam povedal. Na toho ešte pán Palenčík opravil, že tam potom nespadajú 2,5 milióna, ktoré treba vrátiť UEFA. Áno. A samozrejme všetky náklady, ktoré budú teraz súvisieť s kauzou okolo mobilov. Či to budú, a teraz ja neviem teraz, či sa budeme baviť o 100 000, alebo o miliónoch, alebo desiatkách miliónov. To je to, no. Ale už teraz sme sa dostali k 10 miliónom približne. Áno. A ako sa chce toto splácať. A tiež sme spomínali už v podcaste u nás takú vec, že nerozumiem, ako niekto sa môže dostať a pravidelne dostávať do takýchto negatívnych, záporných čísel. A vlastne on tvrdí, že to je úplne v poriadku, lebo sa to deje úplne bežne. Veľmi slabý argument za mňa, lebo na začiatku roka, keď vieš, že bude mať, 30 miliónov k dispozícii, tak ako je možné, že oni si nevedia urobiť rozpočet? Že, na trénera môžem použiť toľko a toľko peňazí. Vieš, že podľa mňa to je zlyhanie amatérske, také manažerské by som povedal, že... No ja to volám finančná negramotnosť, lebo niekto môže kalkulovať s tým, že dobre, tak teraz urobíme nejaké akcie alebo urobíme nejaké záležitosti ohľadne reprezentácie, však to sú samozrejme sústredenia mládežnícke.
To sú veci, ale tu sa bavíme o platoch, lebo si sa pýtal, že ako to môže prebiehať. No tu treba platiť zamestnancov a to nie je malý stav tam na Slovenskom futbalovom zväze, na krajských futbalových zväzoch, na oblastných futbalových zväzoch, rozhodcov, Áno. trénerov, kde sa poskytujú nejaké príspevky. Tam sa samozrejme platí prenájom Národného futbalového štadióna, národných tréningových centier. Teraz viem, že sú zastavené napríklad taký prvý krok, ale akú to má logiku, zastavené sústredenia mládežníckych reprezentácií, čiže tie decka, ktoré by sa mali pripravovať na nejaký vrchol sezóny, alebo tak nemôžu. Všetko je proste stopnuté. A vrátim sa k tomu, že ja viem, že nemám peniaze, ale napriek tomu rozhadzujem. Čiže skôr by som vychádzal z toho, že tak si poďme niečo našetriť a dobre, tak máme nejaký budget, tak poďme sa pozrieť, čo si môžeme dovoliť. Presne, ja mám taký istý názor, lebo aj mne osobne píšu rozhodcovia, alebo aj tí tréneri, čo sú v akadémiách, že dokonca nemajú na platenie odvodov, že nikto ich dopredu neupozornil, že budú nejaké tie problémy a že napísali napríklad mail na SFZ a odpoveď žiadna. Vieš, takže to je aj tá komunikácia, veď tam je viac ako 100 zamestnancov, tuším, na tom zväze. Ja mám pocit, že sa to blíži k číslu 150. No, takže to je masaker. Ale ty si spomínal trénerov, ty si spomínal rozhodcov, ale už sa vie, že sú to aj rôzne spoločnosti, ktoré poskytovali klubom oblečenie, lebo tam sa vznikol nejaký nový spôsob pomoci klubu cez nejaké kredity, kde sa nakupujú veci, záležitosti, ktoré kluby potrebujú. Lopty, kužele, vymyslím si, oblečenie, možno nejaké tréningy, nejaké záležitosti. Ale zvláštne na tom je, že sa to kupuje absolútne predražene. Že to stojí všetko, že keby išli do obchodu, tak si to môžu kúpiť o polovicu lacnejšie. Ale už tieto spoločnosti sa vlastne obracajú na tie kluby malé, že už 5 mesiacov nedostali vyplatené peniaze zo zväzu, ktoré boli objednané, ktoré boli odovzdané. Čiže, a to si asi niekto na Slovenskom futbalovom zväze neuvedomuje, respektíve je mu to absolútne jedno, že takto môže klaknúť niekoľko firiem. Lebo tá druhotná platobná neschopnosť tých ďalších z toho, proste ich to môže položiť tie malé firmy a malé spoločnosti, ale zjavne im je to úplne urýti, akože už keď to mám takto povedať. Áno, chápem. Opýtam sa otázku, že či si nemyslíš, že ľudia v tých štruktúrach sú už príliš dlho, že sa tam tí ľudia nemenia, že by tam bolo naozaj fakt potrebné poriadne, ako by som to povedal, prevetrať v tých kanceláriách, že dostať tam taký nový vietor. Ono to k tomu speje, lebo ako náhle príde k tomu očakávanému bankrotu, tak už je nejaký scenár, že by namiesto Slovenského futbalového zväzu vznikla nová futbalová asociácia. Niečo také, ako prebehlo vlastne v lyžiarskom svete. Čiže tam dostane podporu z ministerstva, potrebuje asi podporu aj z olympijského výboru alebo z nejakých ďalších inštitúcií. A nepredpokladám, že do tohto potom pôjdu tí ľudia, ktorí momentálne fungujú a figurujú v Slovenskom futbalovom zväze. Ideálne by bolo, keby to Slovenský futbalový zväz teraz pochopil a v rámci tých volieb to už nastavil tak, aby tie zmeny nastali, aby ten nový vietor tam presne prišiel, lebo prečo sú volebné obdobia aj či v politike, v komunálnej alebo v tej veľkej parlamentnej, ideálne vo svete sa robia na 2 volebné obdobia. Áno. Je to presne na to, lebo po dlhšom období už tí ľudia strácajú niekedy súdnosť a niekedy majú už také kontakty, že už strácajú aj obozretnosť a proste dochádza žiaľ aj ku krádnutiu a obohacovaniu. A áno, lebo si myslíš, že si proste nedotknutelný. Čiže jasné, že by bolo ideálne, aby sa to celé, aby tam nabehla nová krv. Ale kto by bola tá nová krv? Potrebuješ mať skúsených funkcionárov, potrebuješ mať skúsených športovcov. Tí, ktorí to vedia robiť, ktorí majú aj právne vzdelanie, napríklad u nás. Hej, tak do toho zase použijem slovo, tých sračiek proste ísť nechcú. Áno. A mňa ešte doplním, ten argument pána Kovačíka zarazil, keď vravel, že on mal od starého vedenia toho ministerstva dohodnuté, myslím, nejaké 2,5 milióna eur.
a použil argument, že mu to vlastne nevyplatili, hej, ale poviem si, veď keď to nemám na papieri, tak ako môžem s tým počítať, veď to je tiež trápne a amatérizmus za mňa. Majú dostať, ten príspevok je daný dopredu, oni s ním opäť kalkulovali s peniazmi, ktoré, ako si povedal, ešte nemali na účte. Boli si 100% istí, že ich dostanú, takže už ich podľa všetkého niekde porozhadzovali. Možno, že na užitočné veci, to je jedno teraz v tomto smere. Ale opäť sa vraciam k tomu, čo keď nastane nejaká kríza, tie peniaze neprídu, a tak ako sa aj nakoniec stalo, nad tým už nikto potom nerozmýšľa. Ideme si požičiavať z UEFI, ale už zase s úrokom, čiže už nevraciame 2 milióny, ale 2,5 milióna a podobné veci. Čiže je to absolútne manažerské zlyhanie, je to najkratšie a najsladšie, čo môžem na to povedať. Áno, oni mali už asi sa po tých rokoch, 15 rokov tuším, že tam je Kováčik. 16. rok. Už mali asi pocit, že si môžu dovoliť, čo chcú. Kašľali na nejaké pravidlá možno a preto by bola možno dobrá aj tá zmena. Niektorých ľudí by som z toho vyčlenil, lebo nie do všetkého Jan Kováčik púšťal ľudí z výkonného výboru. Áno. Ale určite im nedávam závinu, alebo teda by som im dal závinu to, že museli vedieť, že sa tam nejaké zvláštne veci dejú. Špekulácie, áno. Nejaké machinácie, špekulácie dejú, ale tým, že sa dohodli, tak dobre, ty si rob ligu a vykašli sa nám a mňa tu nesleduj, ty si rob reprezentáciu, ty si rob marketing možno, alebo proste teraz strieľam od boku. Áno. A ja si budem robiť svoje záležitosti a každý budeme spokojní. A to, lebo tú spolu zodpovednosť za to určite musia mať všetci z celého výkonného výboru. Opäť ale vravím, že nemôžeš to urobiť tým spôsobom, že zase povyhazuješ všetkých a dáš tam. Bolo by to veľmi, veľmi komplikované. No, určite. Ja si myslím, že tam sedia aj šikovní ľudia, ja si myslím, že tam sedia aj príčetní ľudia, ale potrebujú mať možno okolo seba novú krv. Určite. Mňa aj, keď bola tá debata v tom denníku Šport, Pálenčík a Kováčik, tak Pálenčík povedal, že on bude niesť zodpovednosť. To sa mi na ňom páčilo, že úplne sa z toho nevysral sa na to, že to je iba Kováčik, ale že chlapsky priznal, že bude niesť aj vlastne následky. To sa mi na ňom veľmi zatiaľ páči, na taký prvý pohľad. Neviem moc vystupovať, čo som videl na kameru, bolo to také všelijaké, ale čo mi aj nejakí tréneri píšu a takto, tak vravia, že je to akože človek na správnom mieste, že má dobré srdce. Uvidíme, či bude mať, keby vyhral aj nejaké tie manažerské dobré schopnosti. Manažer je určite skvelý, to potvrdil, lebo už on je na futbalovom zväze, a teraz neviem, ak sa nemýlim, 20 rokov, alebo koľko to tam spomínali, ale 6 rokov vlastne robí generálneho sekretára a je jeho pravá ruka, pána Kováčika. Ale on má obrovské kontakty, skúsenosti a kontakty, ale aj na UEFA, na FIFU. Ako všetci tu teraz napríklad spomínajú pozitívne veci, čo sa všetko podarilo urobiť v súvislosti so slovenským futbalom. Spomínajú sa napríklad výstavba nových futbalových štadiónov. A ja sa pýtam, potom organizácia Eura, alebo aj ďalších mládežníckych európskych a svetových šampionátov. A ja sa pýtam, aké by neboli postavené tie štadióny, tak kde by to chceli organizovať? Oni urobili niečo, čo bolo nevyhnutné. A kto si myslí, že nie, tak mu odporúčam, aby sa išiel pozrieť na starý štádion Lokomotívy Košice, na staré pasienky, do Bratislavy. Ešte by som určite našiel zopár takýchto štádion, že takto to tu vyzeralo pred 10-15 rokmi, keď ja som začínal. Alebo keď som začínal pred 30 rokmi novinársky, tak to sa ani nebavím. Tu nebol jeden moderný štadión. Áno. Čiže oni urobili niečo, čo bolo nevyhnutné. Postaviť nové štadióny bola nevyhnutnosť. A buďme za to rádi, že stoja aj v Senici, ktorá hrá dneska muži 6. ligu, stoja aj v Mijave, stojí určite. Po celom Slovensku sa podarilo, akože naozaj, ešte bol fantastický štádion, napríklad Kalek Zlaté Moravce, tam som veľmi rád chodil ako novinár na druhú ligu, akože to si mal zážitok z toho. Čiže oni urobili niečo, opakujem, čo bolo nevyhnutné, ale sa tým sami chvália. Potom organizácia napríklad posledného Eura do 21 rokov, zvládnutá fantasticky, ale to, čo počuješ a vieš, tak je to aj možno ešte väčšou zásluhou práve pána Pálenčíka ako pána Kováčika. Čiže on tie kontakty, skúsenosti a vedomosti a manažovanie, on má. Žiaľ, áno, máš pravdu, nie je taký výrazný.
možno na môj vkus a na tú pozíciu je až taký príliš možno dobráčisko. No a to sa tam nehodí. Áno. Uvidíme, ako to celé dopadne. Zajtra o tej 12. myslím, že by mali byť plus minus výsledky. Volí to tuším nejakých 87 ľudí? Teraz, ak si mám pravdu povedať, 87, 89, neviem, akože tamto číslo je zhruba, uvidíme po prvom kole, asi musí mať dvojtretinovú a v druhom nadpolovičnú už stačí. Takže, ale opäť iba pripomeniem všetkým tým delegátom, aby si uvedomili, že majú naozaj osud slovenského futbalu v rukách. A ja by som chcel ale apelovať aj na ľudí, ktorí poznajú tých ľudí, tých delegátov, aby sa s nimi skúsili ešte porozprávať, aby sa s nimi skúsili ešte si prebrať tie záležitosti. Pravím, že neviem, aké máš ty skúsenosti, ja sa rozprávam v Bratislave a v okolí s množstvom funkcionárov, trénerov, samozrejme nadávajú, sťažujú sa, spomínajú neustále papalášizmu Slovenského futbalového zväzu. A potom prídu voľby a všetci ako jeden zdvihnú ruku za pána Janošíka, dlhoročného tiež, predsedu Bratislavského krajského futbalového zväzu, ale na rozdiel od neho oni nemajú vybudovaný krásny areál v Dunajskej Lužnej, ako ženské tréningové centrum reprezentácie. Na rozdiel od neho sa tiež nedostanú na toľko tých výjazdov. Aj keď on potom, keď sa s ním rozprávaš, tak je taký, že však ja im to tam natrem a bude sa to zlepšovať a podobne. Ale tá realita je potom úplne iná. A napríklad pre mňa ešte bolo zvláštne, najlepšie sa orientujem v Bratislavskom kraji, pochádzam odtiaľ a hovorím, poznám tých ľudí. Pre mňa je zvláštne, že aj teraz napríklad Jan Kováčik dal ako jeden zo svojich cieľov, že musím pomáhať a vybudovať čo najviac teraz ihrísk a centier a tréningových plôch a neviem čo v Bratislave a v okolí. A čo robil doteraz? Pred voľbami, hej. A teraz pred voľbami ich ide akože takýmto spôsobom klamať doslova, lebo neurobí samozrejme nič. No jasné, keď budeme zadlžení až po uši, čo tam rozhadzovať sa určite. Ale oni, hovorím, ako jeden šík mu vo voľbách Bratislavského, hovorím, futbalového zväzu, dali hlas tomu, komu bolo treba, aby všetko bolo podchytené a dohodnuté ako proste potrebujú. A to nie je z toho navracanie. Áno. Aj mne takisto, čo som aj zachytil, čo išli médiá verejne s tým vonku, tak myslím, že východné Slovenskomu Pálenčíkovi dáva veľkú podporu, dali to aj verejne. A čo mám aj ja, také informácie od človeka, ktorý tiež má hlas vlastne v tých voľbách, tak vraj aj Stredné Slovensko začína sa nakláňať na stranu. Samozrejme, ja som počul uvidíme rôzne veci, ale keďže tá voľba je tajná, tak uvidí sa až priamo pri tých voľbách. Ale opäť pripomeniem Bratislavčanom, ja ako decko, alebo potom ako začínajúci novinár, som chodieval na futbal, lebo sa všetci pýtajú, či som slovanista. Ja som chodil na Slovan, ja som chodil na Inter, ja som chodil na Petržalku, ja som chodil do Devín na druhú ligu, ja som chodil na SKP. Ale čo ostalo? Už iba Slovan ostal. Inter sa odsťahoval do Stupavy, teraz sa síce vrátil na pasienky. Petržalka je na školskom ihrisku a tie dva kluby, ktoré som spomínal, zanikli. Takže toto je odpoveď, že ako sa pracuje v Bratislave na futbalovom zväze. Dobre, ešte taký názor na, poviem to tak, muzikanta, pána Čurného, hovorcu Slovenského futbalového zväzu. Jeho mi je strašne ľúto a smutno mi je, lebo vždy som si o ňom myslel veľa pozitívneho. Je neskutočný odborník, čo sa týka hudby, kultúry. Vždy som ho mal a bral za proste naozaj pozitívneho, príjemného človeka. Áno. Viem, že medzi ním a Janom Kováčikom je dlhoročné priateľstvo. Čiže ja si to vysvetľujem týmto spôsobom. Je mi to až smutno mi je z toho, že sa Ďuro Čurný vlastne ako keby vydal týmto smerom a podľa mňa to absolútne nepotrebuje. Poviem to tak, že sa zapredal, hej, poviem, kvôli možno peniazom, ja neviem, proste. Viem, že tam je obrovské kamarátstvo, ale niekedy malo by ti, tie reálne veci by ti mali otvoriť oči, že čo ešte pokiaľ to je kamarátstvo, pokiaľ to už nie je nejaké
ja neviem, no, či zapredané, nie, to neviem, či je to správne slovo, ale také nejaké, on sa úplne seba obetoval, ale neviem, nelogickým spôsobom. V očiach spoločnosti on vyznie ako ten debil. Je to tak. Prepáčením. Je to tak, žiaľ. Vieš, sú kamaráti, OK, tak prečo mu chlapsky nepovie počúvaj, Jano, už je to asi moc, mali by sme sa troška zamyslieť, stopnúť a postaviť sa k tomu ako chlapi, a to sa asi očividne nedeje. No, v súvislosti s Janom Kováčikom sa často používa slovo autokracia, čiže on asi nepočúva nikoho. To je... A čo myslíš, ešte sa tam spomínalo v médiách veľa, že tie drahé hotely, cigarety, hovoril to minister aktuálny Huliak, Rudolf. Čo hovoríš na to? Myslíš, že sa to zakladá na pravde? Lebo, aby som ešte doplnil, aj mne písali nejakí mládežnícky bývalí reprezentanti, že chodili na tie turnaje a sústredenia a že tam chodilo polka ľudí zo zväzu, ktorí ani ľudia, ktorí ani nevedeli, že kto to je vlastne tí hráči, hej, že... Bol som na majstrovstvách sveta v Juhoafrickej republike ako novinár. Áno. 3 týždne s našou reprezentáciou. Samozrejme, nebývali sme v Zípravou, ale celý ten šampionát som tam absolvoval a ja sa priznám, že ja si pozvania od ľudí zo zväzu, ani z klubov, proste ja ich neberiem, ani tam. Tam som urobil jednu výnimku, preto to chcem povedať. Lebo som tam mal naozaj jedného blízkeho človeka, s ktorým sme si veľmi dobre rozumeli, tak sme sa stretli. On mi zaplatil obed, ale to, čo vidíš, čo sa tam deje, to, čo vidíš, alebo čo počúvaš a priamo od ľudí, ktorí tam chodia, tak nie je to ďaleko od pravdy, to, čo minister Huliak rozprával. Je to hanba, aby už lietadlo muselo čakať kvôli napitým sponzorom, priateľom, funkcionárom. Je to hanba, ak tak idú ľudia s touto výpravou, týkalo sa to viacej aj mládežníckej reprezentácií, už je to lepšie, to viem, sa to potvrdilo, ale tiež sa stali prípady. Čiže to zase viem ja preukázať, dokázať. Aj sme mali konfrontáciu s jedným členom výkonného výboru o tom, ale je to hanba, ak sa nakoniec tí ľudia nedostanú ani na ten štadión, jak sú opití. To. A oni to vedia. Oni sa tým, vieš, keď majú dobrú náladu, tak ešte sa budú z toho smiať a sa budú ešte tým chváliť. A tak čo potom? Čo čakajú? Že aká bude asi odozva tých ľudí? Presne. Ten papalašizmus je tam ako brutálny a áno, ustrelili podľa všetkého a tak sa im to vráti. Pravda sa skôr či neskôr vždy ukáže a niekedy to trvá dlhšie, ale niekedy raz to proste príde, tá pravda, by som povedal. Takže je to tak a ešte sa chcem opýtať na toho pána Huliaka, ktorý po dlhej dobe, ako je pán Kováčik pri kormidle, tak by som povedal, že nabral možno takú odvahu, je aj možno troška taký agresívnejší, by som to povedal. Aký máš ty na to názor, že to, ako vystupuje, je to za teba OK, alebo je to už moc? Asi úplne s tou prezentáciou, tak to by som sa asi ja úplne neprezentoval. Asi by sa to nepatrilo na ministra cestovného ruchu a športu, alebo vôbec ministra akéhokoľvek. Na druhú stranu súhlasím, i keď tá postupnosť by mala byť taká, že najprv by malo prebiehať vyšetrovanie a mali by sa vyjadriť súdy, to všetko je v poriadku, lebo zatiaľ stále žijeme naozaj v právnom štáte. Na druhú stranu, ale to, že on zastavil tok peňazí do priepasti, to je doslova priepasť, ktorá by proste iba pohltila tú kvapku, ktorú by tam on nalial, a to sú štátne peniaze, tak to si myslím, že má logiku a opodstatnenie, že to je správne a v poriadku. Áno, má sa pomáhať slovenskému futbalu, ale najprv musí slovenský futbal začať chcieť pomáhať. Ja napríklad nikde sa nezaoberalo tým, prečo sa vôbec kauzou mobily vlastne zaoberáme. Prečo sa bavíme o nejakých mobiloch. A bavíme sa v stovkách, bavíme sa v tisícoch, bavíme sa v 10 000. A hovorím, tie čísla stále nesedia, ktoré rozprávajú ľudia zo Slovenského futbalového zväzu. Ale to je jedno. Ale prečo sa bavíme o nejakých mobiloch? Ako čo to je? Oni čo predávajú? Oni čo robia? Oni sa čím zaoberajú? Ako, toto nie je o pomoci do klubov, lebo kluby potrebujú inú pomoc. Áno. A nie mobily.
Ako toto má, preto už je to celé podozrivé, respektíve každému to bije do očí, že toto asi nebude o mobiloch len tak. Tam sa vôbec o mobiloch sa nemalo baviť. Tam vôbec nejaké... A už vôbec nie je to, že je potvrdené, že tie mobily sa vlastne vozili do centrály Slovenského futbalového zväzu. A jediné, čo pána Kováčika podľa vyjadrení jedného z tých zástupcov tej firmy zaujímalo, keď sa s ním stretol, nie, že kedy to ručenie mu vyplatí, ale že aby to vlastne nezverejňoval ešte dokiaľ neprebehnú voľby Slovenského futbalového zväzu. To bolo jediné, čo ho zaujímalo a trápilo. Čiže ešte raz sa pýtam, čo vôbec, aké mobily? Čo to má vôbec znamenať? Čo to má vôbec spoločné so slovenským futbalom? A ešte aj to, že vlastne ten pán Čipoš, ten nitriansky podnikateľ, vlastne už to, že sa spojí s človekom, ktorý bol odsúdený pravoplatne, myslím, že počas covidu na 5 rokov, lebo v tom podcaste, ešte keď sa vrátim, v tom denníku Šport, Kováčik vravel, že oni si tie spolupráce preverujú, s kým idú do obchodov a tieto veci. A nepozeral si register trestov, alebo? Ešte neskôr bolo on to prebehlo počas covidu, ale to obvinenie, ak sa nemýlim, prebehlo neskôr. A aj ten trest, môžem sa myliť samozrejme, ale mám pocit, že aj to tak on vysvetľoval, lebo že pokiaľ uzatvárali prvýkrát zmluvy, tak vlastne ešte nebol trestaný. Ale už keď to uzatvárali druhýkrát, už bol právoplatne odsudený. Čiže už, pokiaľ viem, tak sa spomínalo, že má dokonca nejaké domáce väzenie, alebo jak to tam bolo bráne, neviem, hej, zase opäť úplne tie detaily. Ale jasné, že to presne vypovedá o tom, že to je absolútne diletantstvo a mne to skôr zaváňa proste, no však a čo? Keď chcem robiť s obvineným, tak potom tak aj dopadnem. Dobre, budeme sa v tejto časti pomaly tak blížiť ku koncu. Ešte sa opýtam, že čo prípadný nový prezident by mal podľa teba urobiť ako prvé v prvých, 100 dní, aby si fanúšik povedal, že áno, konečne tu bude zmena. Ja by som mu napríklad odporúčil v sobotu ísť a ukázať sa na trávniku na derby Slovan Trnava. Však podľa mňa prezident Slovenského futbalového zväzu patrí. Áno, určite. Patrí na futbal a patrí fanúšikom. A nech si vypočuje, čo si tam o ňom tí fanúšikovia myslia. A nech to bude ktokoľvek z nich. Takže to by bol možno, že taký prvý krok k tomu, aby sa ukázalo, ako to so slovenským futbalom myslí. Lebo som presvedčený, že na tehelnom poli by v tomto smere by sa oba tábory znepriateľné veľmi rýchlo by našli spoločnú cestu a myslím, že by veľmi rýchlo im ukázali a vysvetlili, čo si myslia momentálne o pomeroch. Ale odporúčal by som to naozaj, ak má gule, tak nech sa v sobotu postaví na tehelné pole a nech sa príde ukázať, už teraz je predaných 13 000 lístkov, pokiaľ nech sa ide ukázať možno, že aj vypredanému tehelnému polu. Čo sa týka ďalej ďalších krokov, všetko záleží od toho, ako budú prebiehať tie vyšetrenia. Opäť, za mňa v prvom rade by sa mal urobiť brutálny audit na Slovenskom futbalovom zväze a mal by sa totálne vyčistiť. Všetky veci, ktoré sú tam v tých skriniach, ktoré sa aj teraz odhalujú ešte cez tú spoločnosť, jak som spomínal, SFZ Marketing, by sa mali proste zverejniť a neututlať, lebo my sme majstri sveta v ututlávaní veci. Určite. To tu každý jeden človek, keď niečo povieš a vyťahneš, tak hneď ti volá a bude riešiť, že len preboha, prečo si to hovoril, však sme sa mohli o tom porozprávať predtým. No hovorím, preto som to povedal, lebo by si to chcel ututlať. Áno. Čiže druhý krok by bol všetko absolútne zverejniť a ukázať, v akom stave, v akej kondícii Slovenský futbalový zväz je. A myslím, že vtedy by tí ľudia dali ten čas a priestor na to, aby sa tam urobili poriadky a aby sa ozdravil. Ja mám ešte takú bonusovú vec, to možno ani ty nebudeš vedieť o tom. Včera mi to iba prišlo, je to taký dokument podpísaný, overený notárom. Keď posielaš väčšiu čiastku, tak musíš vlastne to overiť, tú pravosť, alebo ako by som to povedal. A je tu napísané, mám to v mobile, môžem ti to aj potom ukázať aj ľuďom, a potom to dám do obrazu, aby vedeli. Pán Čípoš v januári tohto roka poslal na účet pána Kováčika 260 000 eur. Čo mu poslal? Províziu alebo... Ja som počul o tomto. Neviem, či si o tom počul. Počul som o tom. Mám reálne dokument počul podpísaný. som o tom, dokonca ja som počul o tom, že to prebieha vlastne cez Revolut. Áno.
a ja som počul aj o výrazne vyššej čiastke. No ja mám akože v tom dokumente, ktorý mám k dispozícii. Počul som o tom. Ako sa bavíme, že bez lístka sa ani bez vetra sa ani listok nepohne, ďakujem. Takže oni síce tvrdia, že tie veci, ktoré mne napríklad došiela, že exekúcia na nejaké bytové, nebytové priestory Jana Kováčika, čiže tiež vyzerá to ako právoplatné, ale to sú také záležitosti, že ak má problémy, tak nech si ich rieši, ale nech to neťahá do slovenského futbalu. Nech si ich rieši. A najlepšie by bolo, opäť poviem, on na záver vlastne aj toho podcastu, to denníku Šport povedal, že ja viem, že sa spôsobil som dokonca si to tak privlastnil, že spôsobil som nejaké problémy, ale bol by som veľmi rád, keby som ich vyriešil. Tak ja mu rádim, dobre, tak to nech nekandiduje a nech ich ide riešiť. No po 15 rokoch by bolo na čas. Tomu slovenskému futbalu by to totiž to pomohlo oveľa viacej. Tak. A hlavne hovorím to meno, ktoré je teraz pošpinené v súvislosti s celou tou kauzou, ale aj s ďalšími, ktoré sa proste... Ako v poslednej dobe sa toho naozaj strašne veľa otvára v súvislosti so Slovenským futbalovým zväzom s vecami okolo reprezentácie. Na to by bola samostatná relácia ako čo o pôžičkách rôzneho typu, charakteru. Ako to sú, vravím, ak chce pomôcť, nech to spraví a nech to ale urobí mimo Slovenského futbalového zväzu. Teraz bude platiť všetkých tých právnikov, ktoré teraz budú tieto súdne spory prebiehať? Bude to platiť pán Kováčik, alebo to bude platiť Slovenský futbalový zväz? Slovenský futbalový zväz. A to sa bavíme zase o akých čiastkach? No veľkých, lebo oslovil údajne veľké právnické skupiny a podľa mojich informácií to už trvá nejaké 4 mesiace, tieto úkony, takže a tí právnici tiež nebudú čakať podľa mňa na peniaze a už sa to možno aj platí. A sú to zbytočné platby, lebo to narobil vlastne samotný zväz tie problémy, čiže to je veľmi zaražajúce. Dobre, veď hlavne nech vyhrá spravodlivosť v tých voľbách, by som povedal. Verím, že sa tí ľudia, ktorí to volia, rozhodnú správne a hlavne aby vyhral slovenský futbal konečne, aby tam nastala nejaká taká zmena. Čiže aby som u teba to slovo spravodlivosť vymenil za slovo rozum. Alebo tak. Dobre, ja by som sa ešte s tebou teda pobavil ohľadom reprezentácií a baráži, ktorá nás čaká koncom marca. Určite vieš, chcel by som taký tvoj názor, že aké sú podľa teba reálne šance, hráme doma proti Kosovu, čo je podľa mňa veľká výhoda. A aj prípadne, keď postupíme a vyhráme do ďalšieho kola, tak našimi supermi bude buď Turecko alebo Rumunsko. Čo hovoríš, aké sú tam šance? Tak v prvom rade, či to vôbec na Národnom futbalovom štadióne bude, či bude Slovenský futbalový zväz mať peniaze na to, aby si mohol toto dovoliť, takže to ešte bude jedno veľké prekvapenie. Videli sme z 2 zápasy, napríklad Slovenska. Stále sa spomína iba jeden s Nemeckom, ktorý sme vyhrali doma na Telnom pole. Na ten druhý sa veľmi rýchlo zabúda. Ktorý bol, myslím, že v Lipsku 0-6. Takže ktorá je tá tvár slovenského futbalu? Ja si myslím, že obidve. A pokiaľ to v tom tíme funguje, pokiaľ sa naozaj aj zavolajú a posilnia sa o najlepších hráčov, akí sú možní, tak určite máme šancu sa dostať na tie majstrovstvá sveta. Nie som ale úplne o tom presvedčený, že tiež je tam tá zdravá atmosféra a mám obavu, ešte navyše teraz, potom ako sa zranili niektorí hráči. Škriniar je veľmi, veľmi otázny, či sa dá dovtedy dokopy, respektíve môže sa stať, že po zranení by to bol jeho prvý zápas, alebo proste veľmi rýchlo by naskočil do toho a je pre nás dôležitý, lebo my si takých hráčov ako Valiant môžeme dovoliť nezavolať. Čiže rekordér v Malorke v rámci štartov. Čiže všetko bude závisieť o tom. My sme malá krajina. My máme ten výber naozaj úzky na tých kvalitných hráčov a ešte potrebujeme, aby tí hráči mali formu. Takže teraz vieme, že Leo Saver má nejaké problémy, strelci nám odchádzajú, žiaľ David Strelec sa nevie presadiť, Robo Boženík je zranený, ktorému to možno vyzeralo, že by sa mohol zdať. Čiže to sú všetko detaily a veci, ktoré potrebujeme vedieť, v akej budeme situácii vtedy. Ale ak my sme v plnej sile, tak som presvedčený, že máme na to, aby sme obidve tie prekážky prípadne zvládli. Veľká výhoda je to, že sme aj doma, že to nám naozaj žreb, by som povedal, prijal v tomto. Takže
Takže toto k tomu. A teda, kto je podľa teba taký kľúčový hráč našej reprezentácie? Bez koho si to nevieš predstaviť. Že také, povedz mi, 3 mená, také stavebné kamene. Tak jednoznačne u mňa sú to Stano Lobotka a Dávid Hansko, lebo to sú hráči, pri ktorých, to viem určite, akože tieto 2 mená, to viem dať z fleku, lebo ich nevieme absolútne nahradiť. Vravím, že Milan Škriňar je tiež veľmi dôležitý hráč a za mňa je to určite najlepší stoper, ale tých stoperov máme. Hej, tých stoperov máme a ešte jeho by sme vedeli slušnou kvalitou nahradiť. Ale v prípade ich a potom potrebujeme nejakého silného útočníka. Ale napríklad za mňa, keď sa bavíme o silných menách, tak za mňa by bol Dominik Graj veľmi silné meno, ktoré potrebuješ mať. Maťo Dubravka je fantastický chalan, je vynikajúci brankár. V Burnley robí fantastickú robotu. Nebyť jeho, tak už dávno už by asi mávali všetkým. A to vôbec nie je ešte isté, či sa zachránia. Ale my už potrebujeme sa pozerať aj dopredu. Presne, to je to, čo myslím aj ja, lebo nechcem, aby sa stalo presne to, čo s Peťom Pekárikom, že budeme stále si hovoriť, nemáme tam toho hráča, ale nikto to nedá šancu tomu novému hráčovi. Hej? Čiže toto isté sa môže stať vlastne s tým Martinom Dubravkom, že sa budeme na neho opierať dokedy, vieš. On tiež skončí možno za 2 roky a to bude alternatíva. A Grajf aktuálne vynikajúca forma. Áno, možno tá mentalita tiež nie je na úplne top úrovni, ale zase podľa mňa tréner by mal byť aj, nie len tréner, ale aj taký psychológ, hej, že vedie toho hráča troška Vinicius má akú mentalitu? Áno. Alebo proste môžeme sa baviť radom v tých veľkých kluboch. Jack Grealish má akú mentalitu? Ako čo Paul Gascoigne mal akú mentalitu? Áno. Ale proste je treba vždycky s tým človekom individuálne nejako pracovať. A zase Dominic Grajf nie je nejaký rebel, ktorý by sa nevedel prispôsobiť. Ani zďaleka to k nemu nepatrí. Možno aj svojský, by som to nazval. Pri brankároch, čo je úplne bežná záležitosť. Ale nebudeme sa tu rozprávať, že by sa nepodvolil alebo nepodriadil nejakým príkazom alebo proste to neprichádza v jeho prípade absolútne do úvahy. Áno, aj tá kauza, čo bola ohľadom neho, tak bola podľa mňa úplne zbytočná a kľudne sa to mohlo interne vyriešiť. No jednoznačne sa to malo tak prebehnúť. Bolo veľké zlyhanie podľa mňa, nejaké také manažerské tiež v rámci nejakej komunikácie a vlastne, no je to veľký luxus mať takéhoto brankára, ani ho nenominovať vlastne, že podáva skvelé výkony, vysoké známky v každom zápase, je tam opora a podľa mňa, ak mu táto forma vydrží, on môže ísť ešte vyššie. Máš kopu hráčov, my sme spomínali Míša Faška vo fantastickej forme, máš Čavriča v Japonsku, ktorý má fantastickú formu, máš naozaj Albert Rusnák má fantastickú formu, máš kopu hráčov, ktorí dokazujú v súťažiach a nie zlých súťažiach. Ja si ani o Slovenskej lige nemyslím, že je zlá. A keď je tu niekto nadpriemerný a výnimočný, tak neviem, prečo by nemohol dostať priestor. Ja netvrdím, že má byť nosným hráčom zrazu, že sa má stať jeho lídrom. Ale aby nedostávali priestor, tak to je skôr odkaz tým ostatným, že asi neviem, či má vôbec význam sa potom nejako snažiť. Keď opäť sme pri tom, ako povedal napríklad jeden bývalý reprezentačný tréner Dušan Galis, že neriadí reprezentáciu tréner Kalcona, ale Marek Hamšík. Takže najviac sklamaní práve zo strany hráčov je smerom Marekovi Hamšíkovi a neviem, či to je iba náhoda, že z tej istej lokality a dotiahol Hamšíkovú akadémiu, ktorú som mal za jeden obrovský vzor. Áno. Dotiahol prakticky tiež do nejakého krachu, takže je mi z toho strašne smutno. No hej, k tomu som mal ako veľa strašných informácií ohľadom tej Hamšíkovej kauzy. Tam mi písali priamo hráči, ktorých sa to týkalo, právnička, ktorá to riešila, proste strašne som mal informácií a tam je to, podľa mojich informácií, tam, ako by som to povedal, opasok nosí v rodine Marekova manželka, podľa všetkého, čiže tam to asi na tom dosť padlo, takže škoda slov. A aj to, vieš, že ako toho Kalzonu, nášho trénera, tu dotiahol vlastne Marek, to bola asi Mareková cesta. Určite, však on to aj potvrdil. Formou SMS-ky myslím, že to bolo. To je tiež také veľmi čudné. A
Lebo niekto nás kritizuje, alebo hovorí, že my kritizujeme trénera Calzonu, akože kritizujeme za veci, ktoré sa nám nepáčia, ale určite ten futbal niekam posunul a zlepšil. A to nikto nespochybňuje. Ale tiež si myslím, že o tých nomináciách žiaľ nerozhoduje on, ale stále viac a viac informácií je vlastne o tom, že do toho vstupujú hráčski agenti a ľudia, ktorí sú proste previazaní cez... Lebo ja som to spomínal tiež v našom podcaste, že aby jeden člen reprezentačného tímu, či širší člen reprezentačného tímu dostal priamy odkaz, že ak zmeníš agentúru, tak sa dostaneš do reprezentácie a bude to úplne jednoduché. Tak ako to mi príde zase opäť vec, ktorá volá, kedy, ja netvrdím, že sa nediala, ale toto naberá akože naozaj strašné ako objemy a je mi z toho zase, ja používam najradšej to slovo smutno. Hej, je to určite smutné, ja som tiež tieto informácie zachytil, čo ty spomínaš, čiže je to hráč z nejakého širšieho kádra, hej? Meno asi nemôžeš povedať, ale... Nie, nechcem ubližovať. Ale jasné, to by mu nepomohlo a určite, no ja to chápem, že možno aj tí agenti to tam chcú dotiahnuť, lebo potom to asi dvíha nejak tú cenu možno toho hráča. No jasné, a hlavne aj keď si potom následne vychovávaš a pripravuješ si už cez tie mládežnícke reprezentácie, čo zase to by bolo na ďalšiu reláciu. Keď počúvam ľudí, ako rodičia sú z toho úplne sklamaní, volajú mi známi, že či môžu so mnou spojiť nejakí ľudia, že ich na reprezentačných zrázoch mládežnických oslovujú ľudia zo zväzu a dávajú im zvláštne otázky a odporúčania. Ako tie decka sa majú vrátiť z reprezentačného zrázu plný dojmov. Áno. Plný optimizmu, plný energie a hlavne nabitia entuziazmu s tým, že pozri sa, som v reprezentácii a oni sa vrátia s tým, že sa tam niekto ožere. Oni sa vrátia s tým, že vlastne máme meniť agenta, lebo vieš, a oni sú úplne z toho akože v šoku. A potom, áno, a zase sa potom budem mať asi nejaké telefonáty, zase potom sa čudujú, že prečo to dávame von. Preto to dávam von, lebo buď o tom nevedia, tak nech si to zistia, alebo o tom vedia, tak nech si čo robia. Áno, súhlasím. A ešte k tomu nášmu trénerovi. Áno, vyzerá, že takticky, že zmenil troška mentalitu tých našich hráčov, to nebudeme sa o tom baviť, sme objektívni. Ale čo ma zaráža, anglický jazyk. Tréner, ktorý zarába 10 000 eur mesačne, aby nevedel po anglicky, lebo potom ešte nadviažem na to, že som zachytil v minulosti, často naši hráči hovoria, že ten Calzona je taký dobrý, že sa im vie dostať do hlavy. Ja sa pýtam len tak sedliacky môjim rozumom, ako sa mu do tej hlavy dostane, keď sa s ním nevie porozprávať. Možno na pár hráčov, ktorí vedia po taliansky. Tak oni to prerozprávajú, lebo je tam vidieť, že aj toto je vlastne výber tých hráčov spočíva aj v tom, alebo sa trošku orientuje na tých, ktorí boli v Taliansku a vedia po taliansky. Čiže on cez nich vlastne posiela tie inštrukcie, ale máš pravdu, to sa nedá robiť s každým a večne. Čiže za tie roky si myslím, že sa naučiť angličtinu už by dokázalo aj decko. Aspoň tých pár základných fráz, aby sa vedel vyjadriť tým hráčom, čo treba. A tým pádom by mohli s ním lepšie komunikovať osobnejšie aj novinári, povedzme, mohol by sa viac otvoriť nám ako fanúšikom, médiám a celkovo. Ešte možno na odľahčenie ti poviem, že cez víkend som bol v Miláne, dostal som vianočný darček, bol som na San Sire si ešte pozrieť San Siro, ešte kým stojí. Fantastická, úžasná stavba. Bol to môj sen. Nebol som tam, nebol. Ale tým chcem povedať, že zažil som to Miláno, zažil som tých Talianov a je to pravda, že oni sa proste po anglicky učiť nechcú. Ale je to iná situácia, keď si doma. A iná situácia je, keď prídeš do zahraničia a potrebuješ komunikovať. A čo sa týka tohto, je podľa teba v pohode, že má tam toľko tých asistentov, analytikov? Nejdú aj tam peniaze zbytočne vedľa? No. Že urobil by to aj povedzme slovenský analytik, ktorý by možno nebral 15 000 eur alebo 10 000 eur, ale možno 5 000 eur. Toto je tá vec, o ktorej my vlastne nič nevieme. Nevieme, koľko peňazí ide na ten celý stav, aký je plat trénera Calzonu. Spomína sa nejaká obrovská čiastka, ktorá ide na celý ten stav a je to zvláštne. Určite, že to je, nevrhá to nejaké dobré svetlo
A určite ľudia tomu tiež potom asi nebudú veľmi dôverovať. Napríklad aj keď sme sa bavili a hľadali sme v súvislosti, že kde unikajú peniaze z Slovenského futbalu, kde sa vlastne navyšujú tie rozpočty, tak toto bol jeden z najvyšších vlastne najvyšší rozdiel, kde nesedeli predpokladané čiastky, ktoré mali byť a ktoré boli reálne. Tam sa bavilo o nejakých 2 miliónoch, ale reálne to sa vyšplhalo až na 6 miliónov. Áno. Ako 4 milióny nepočítať do rozpočtu ročne, to je zvláštne. A teraz kde sú tie 4 milióny? Ako to sú tie platy, alebo sú to všetko samozrejme výjazdy, hotely, alebo ja neviem, hej. Čiže prečo sa to nemôže zverejňovať? Čade sa zverejňujú platy trénerov? A potom by sa mohlo aj skôr vysvetliť tým ľuďom, že prečo ten analytik je pre nich dôležitý za ten a ten plat, za robiť tú a tú robotu, ale keď o tom nevieš, tak čo, budeš si iba domýšľať. Áno, a nebudeš tomu dôverovať. Áno, a potom vznikajú dohady a špekulácie. Však je to logické, nás ten futbal zaujíma, nie, v krajine, tak jasné, že sa budeme na to pýtať. A to je chyba zväzu, že nie sú transparentní. Ľudia to milujú, hej, že keď povieš veci na rovinu, aj keď zlyháš, ale povieš to chlapsky, priznáš. A toto by som chcel možno aj v kluboch, aby sa zmenilo, že tá transparentnosť aby bola lepšia. Vieš, zahmlieva sa aj otázka vlastne príjmu Jana Kováčika na Slovenskom futbalovom zväze. Spomínalo sa, že on nebere žiaden plat. Áno. Potom vznikne kauza mobily a je to zvláštne. Prečo nebere plat? Ja by som si napríklad myslel, hovorí o nejakých províziách od sponzorov. Áno. Kto trošku sa niekde orientoval a vie, tak Vlado Pánčik, ktorý tam spomínal, že keď príde nejaký korporát, nejaká firma a donese 3 milióny, takže či z toho zoberie 10%, to je 300 000. Áno. A nebol ďaleko od pravdy, lebo približne takto to prebieha. Ale opäť, nevieme to potvrdiť, nevieme to vyvrátiť. Ale ak by mal prezident Slovenského futbalového zväzu stanovený plat, nech má aj 10-15 000. Presne. Nech má manažerský plat, tak ako sa tam bavili. Áno, to súhlasím. Potom, ale jeho náplň práce je prvorade zháňať kontakty, zháňať sponzorov, ale nie potom chodiť a brať provízie, respektíve predávať mobily na Slovenskom futbalovom zväze. Už len to, že prenajíma svoju vlastnú budovu, je zvláštne. Hej, čiže tie veci, ako potom, hovorím, mení to pohľad na neho, čo sa týka toho jeho vyjadrenia, že však ja to robím zadarmo. No, tak... Slabý argument, veľmi. Keď nejak možno bokom zarába. Držal by sa tam napriek tomu, že je kritizovaný verejnosťou tak dlho, vieš, to je veľmi čudné. Ale samozrejme sú to len také ja len vravím, naše špekulácie. Presne, čo sa bavíme, že keby tam mal stanovený plat, proste má to náplní práce, keď to môže takto fungovať všade inde vo svete, ja neviem, prečo my zase musíme byť iní. Presne tak. A keby tam bol plat, tak možno, že aj v tých voľbách by bol väčší záujem ďalších schopnejších kandidátov. Keby jasne vedeli 15 000, OK. To už je pre mňa slušné, budú mať motiváciu. A pôjdeme kandidovať. Ja pôjdem, píšu mi ľudia, že či nejdem kandidovať za 4 roky. Vrajme ešte uberte, počkajte chvíľku. Dobre, tak budeme asi pomaly končiť. Ja budem spolu s tebou držať palce, počítam, že aj na štadióne priamo, aby sme postúpili a aby sa konečne niečo aj podarilo a bolo aj o čom pozitívnom písať, takže ja vám ďakujem za pozornosť, ďakujem Radovi, že si prišiel, že ďakujem ja za pozvanie. Prijal teda pozvanie, že si meral takú dlhú cestu až na Oravu, to ma milo prekvapilo, takže ďakujem ešte raz a my sa vidíme pri ďalších dieloch. Čaute.